aká veľká vyrastieš? Ako sa voláš? Barborka Briaková. Ako robí Havo? Barborka, ako robí Havo? Na základe záberu z kamery, ktorá teda celý skutok detálne zdokumentovala, boli podozrivé osoby, riadku mestskej polície krátko po skutku vyplatáme Tak, vedomosti z správne. zadržané a odovzdané Ako robí tiger? Hlavný aktér bol pre policajtov potrestaný, mladíka z Ako okresu robí tiger? Svoboda, ktorý sa pred niekoľkými dňami vrátil z väzenia. Takýchto zlodejov sú v políciách Tak. Joj, veľký tiger. ľudia by naozaj mali byť opatrní. Jaký veľký tiger. A Havo, ako robí? Mali by stále kontrolovať situáciu okolo seba. Tento prípad Odkud? ukázal, Ako sa voláš? je policajtom pomôcť priemyselná kamera. Ako sa voláš, dievčatko? Uvažujú nad tým, že by kamerový systém Sírom, čarom, zmodernizovali. vláci. Z Prievidze, Peter Ziman, televízia Markíza. Ako budú vyzerať auta o 50 rokov? Budeme stále tankovať benzín a naftu, alebo ich bude poháňať... A pusinku dáš mamke? Daj pusinku mamke. Tak, ďakujem krásne za takú pusinku. Kuk, Barborka. Klasické ako zdroj energie my sme ešte nepochovávali. Ahojte. Sú tu nejaké náznaky zlepšenia, teda